Zdravím všetkých pri novom dieli Random blbosti. Ako som v minulom dieli sľuboval, ukážem vám Binding of Isaac. Vrhneme sa na to. Ako vidíte, ešte som neskúšal za nikoho hrať. Tento je odoknutý stále od začiatku, takisto ako Isaac. Neviem prečo to bol... Prečo sa mi zdá, že to má lagy? Lebo sa mi to nezdá. Lebo to má lagy. Asi pri natáčaní to troška blbne, ale... Očko. Co to ty vole? Má bejt. Jaj, to je táto vec. Je to celkom múdra vec, že keď s tým niekoho trafím, tak bude otrávený. Aj keď ja blbec, ja som hneď začal rozprávať o itemu v hre. Ja som vás zabudol povedať, že toto je vlastne hra o tomto našom maličkom pandriačikovi Isaacovi, ktorý jeho mama ho chcela zabiť, tak skočil do, ako sa to povie, do miestnosti pod domov, do pivnice. A tam sa skoval a tam vlastne našiel tento svet. A on sa zase musí prebojovať, aby sa dostal zase naspäť hore. A ja som krivý jak patron. No, jedna umrela. Umri. Umri. Kľúčik. No, našli sme kľúčik, tak idem do tohto horného. Nehral som Isaaca veľakrát. What the fuck is this shit? Toto viem, čo je za vec. Toto neviem, čo je za vec. Aha, takže som dostal... Aha, takže to je iba na jednu miestnosť. Toto je lepšia vec, toto môžem použiť rovno na bossa. Je to zase taká hra pre tých, ktorí zase nemajú čo robiť doma. Stiahnutie dám na ulož to. Ja vyvolám môj item. Ok, trafil som ho aspoň pár bombami. Áno, trafil som ho tú zelenou guličkou, čo mu celkom dosť ubiera. Neviem prečo stále iba skače, on by mal dávať aj také vysoké skoky a aj pľúvať guličky. Neviem prečo to nerobí. Teraz sledujte, hej, normálna hlava. Prepichnutá hlava. To asi, áno, rýchlejšie strieľam. Takže skočíme do ďalšieho podzemia a skúsim to urobiť napríklad tak, že dovtedy, kým ma nezabijú. Dostal loptou do hlavy. No dobre. Neviem, pri natáčaní to má troška lagy, ale to má môj počítač tak divno dané, že keď natáčam, tak mi tie hry tak troška lagujú. Tých bossov aj typov monštier je tu na tucty, takže nebojte sa, že vám nejako zaspoilujem, že čo všetko tu môže byť. Áno, strieľajúci oheň. Kto by to bol čakal? Miestnosť, nemám kľúčik. Super.
Ľudia, poviem vám to tak, je vás tu tak nasratých. Dúfam, že aj mojich divákov ako nasratých, ale o tom môžem asi pochybovať, pretože som na YouTube strašne krátko. Videa ukazujem iba na Facebooku, že mám nové. Takže sorry za kratší strih. Treba ísť niečo vybaviť. Ja stále nejako tak dúfam, že chytím ten kľúčik, ale nejako sa mi to nedarí. Idem do tejto miestnosti, mohol by mi padnúť kľúčik. A padla mi troll bomba. Super. No ono to není super pre mňa. Otvoríme si túto truhličku. Kopa peňazí. Sú mi na nič. Keďže nemám kľúčik a nemôžem ísť ani do shopu. Zázlagy. Au. Povedal som, že budem natáčať dotedy, kým neumriem, ale to bude asi za chvíľku. Pretože... kľúčik. Idem si pre nejaký item, aj keď neviem, že aký tam bude, fakt neviem. Itemy vám to dáva úplne na náhodu. Áno, toto sú asi také tie loptičky s väčším damageom. Môžete ju napríklad nabiť a vypustiť a tá má veľký damage. Alebo strieľate iba tak, že stláčate. Hovorím, tie itemy sú úplne náhodné, niekedy sú celkom srandovné. Boom. Tak čo, ideme na bossa. Mám zase nabitý môj item. Prejdem toto poschodie a diel ukončím. Zás len taká blbosť, ktorú som našiel na internete. Nechcem to uraziť tým, že tomu poviem blbosť. Ale mne to príde ako taká troška divná hra. Proti tomuto som ešte v živote nehral. Medzerník? Dobre. Dobre. Trafil som sa vlastnou bombou. Takže to je koniec dielu. Ja sa s vami učím.